Prajem príjemný deň všetkým a dovoľte, aby som vám predstavila jeden program. Viete, že ja, kto ma už pozná, tak viete, že fakt taká moja srdcovka sú projekty, programy, kde je reklama. A je to aj kvôli tomu, že jednoducho reklama je multimiliardový biznis a aj preto, že každý, kto robí nejaký biznis, či online, offline, potrebuje reklamu, lebo môže mať sebelepší, najlepší výrobok, službu a pokiaľ sa o tom nedozvedia ľudia, tak je mu to na nič. Takže preto ma zaujímajú projekty, kde je reklama. Nehovoriac o tom, že úplne fascinujúce je, lebo reklamu si každý platí dneska, či v Google, či v novinách, v televízii a rôzne iné spôsoby, alebo na iných platformách a vieme dobre, že reklama nie je lacná, ale to ako reklamu, keď naozaj reklama, najúčinnejšia je reklama, ktorú platíte, hej. Lenže nie je bežné, že ten prevádzkovateľ alebo tá platforma, kde tú reklamu zadávate, že vám ešte vráti tie peniaze, ktoré ste do reklamy investovali späť a ešte aj s nejakým percentom. Hej. Takže toto sú projekty, ktoré teraz na trh prichádzajú, ale zase je takisto treba samozrejme zvážiť, do ktorého sa zapojiť, pretože denne vznikajú rôzne ad share, také share, one share, je ich veľa, ale takých, kde je reklama účinná, kde keď si tú reklamu zaplatíte, aj funguje, takých veľa až tak veľa nie je. Mňa nezaujíma len to, že niekde dám peniaze, kúpim si balíček a vráti sa mi to späť a je za tým kvázi reklama. A pritom tá reklama je len ako taký krycí manéver, že tam je produkt, ale vôbec nefunguje. Takéto programy ma nezaujímajú. Mňa zaujímajú programy, kde viem, že keď tú reklamu si tam dám a zaplatím ju, tak samozrejme vrátia sa mi peniaze späť, alebo môžem na tom ešte zarobiť, ak som aktívna, ale že viem, že tá reklama, ktorú si tam dám, je účinná. No a jeden z takých programov je aj PaidWords, ku ktorému som sa dostala síce v auguste, ale keďže som mu vôbec nerozumela a vtedy som mala úplne energiu niekde inde a som sa venovala iným veciam, tak som to ani neštudovala a nevedela som vôbec, jak to funguje a bola som z toho tak akože troška vedľa, tak som to nechala bokom. No ale viete, ono vždycky, keď je niečo dobré, tak aspoň u mňa to tak je, tak ono ma to dobehne. Aj keby som to odmietla na prvýkrát, tak ma to proste dobehne. Takže prišlo to znova po nejakých mesiacoch a nejak koncom oktobra som to znova oživila a začala som to teda študovať a konečne teda už viem tá pointa tohoto projektu, no a samozrejme som začala sa tomu venovať a teraz by som vám ho chcela predstaviť. PaidWords je niečo ako nejaký books, aj nejaké, klikajú sa tu reklamy samozrejme, ale ako, viete, mňa klikačky typu, že kde zarobím 0,0001, aby som si naklikala $1, priznám sa, to ma moc nezaujíma. Ale poďme teda postupne, akým spôsobom môžete peniaze zarobiť tu. A úžasné je aj to, že je tu možnosť vstúpiť zdarma. Hej, takže poďme na to. Ja sa teraz nalogujem a ja vám potom poviem, ja vám vysvetlím projekt. A potom na konci si ukážem, jak sa registrujeme. Takže idem sa nalogovať a ukážem vám, ako to funguje. Vy, keď sa zaregistrujete, tak už presne neviem, jak to vyzerá, pretože mne už to funguje, ale vy musíte, budete tu mať paid ads, ktoré keď kliknete, tak sa vám tam, myslím, že zobrazia BAPy. BAPy to sú vlastne bonus advertising points, to sa je skrátka BAP. A to sú také ako keby také body, hej. A vy keď si budete tie body zberať, a tie body si zberáte tým, že budete na to denne klikať, ja vám to ukážem, dám paid ads, a vy budete takto kliknete na
View Activation BAP, tak to budete mať, keď budete začínať. Vy si ich naklikáte, vždycky dáte toto, si kliknete, musíte to, ten text, ktorý je tu vlastne tým, že kliknem sem, takto, nad tým červeným krížikom, tak sa mi prekopíruje a dám proceed to advertiser website. Takže ono ma to presunie na stránku, ktorá sa bude zobrazovať 30 sekúnd. Musím opísať toto číselko, či tento, čo to tam je, to je písmenka, proste čo sa vám tam objaví. Keď nebudete si vedieť rady, že to nebudete vedieť prečítať, alebo nebudete vedieť odpovedať na otázku, lebo sú tam aj otázky, tak iba kliknete túto šípočku a objaví sa vám tam nové, dobre? Takže, OK, dám to confirm, potvrdím, dám close Windows a ono ma to teraz presunie ako keby na ďalšiu, hej, a budem si klikať ďalšiu, hej. Takže teraz to nebudem robiť, aby sme tu boli dlho, ja len chcem ukázať, čo bude vaša úloha. Vy si tie body budete zberať a čím viac bodov budete mať, pretože vy potom budete dostávať aj platené reklamy, ako ich vidíte, tu ja ich mám, áno. Čím viac bodov, tým budete dostávať tie reklamy hodnotnejšie. Pre mňa reklama, ktorá má 0,001, nie je zaujímavá, to znamená, ja ich budem recyklovať, ale to k tomu sa dostaneme. Ja už mám 63 000 bonusových bodov a ja vám aj ukážem, akým zaujímavým spôsobom tie body aj proste získavam. Získavajú sa jednak tým, že klikáte každý deň, si preklikáte tieto BAP, hej, tým získate. Pretože čím ich budete mať viacej, tým pádom, prečo to je? Lebo vám, keď pridelia tie platené reklamy, tak sa vám vždycky odráta z tohoto bonusového konta vlastne body. 0,005 sa rovná 1 BAP, hej? Takže reklama v tejto hodnote. To znamená, že musíte, aby ste dostávali hodnotu reklamy, sú tu hodnoty také, že euro, 50 centov, 30 centov, 25 centov, 2 eurá, 5 eur, 20 eur, dokonca 100 eur môžete dostať. Ale samozrejme, keďže sa odrátavajú z týchto bodov, tak tu musíte mať dostatočný počet bodov. No, takže cieľ náš je, aby sme zvyšovali počet tých BAP, aby sme mohli dostávať hodnotnejšie reklamy, pretože keď si ich vy naklikáte, tu máte balans, tak potom si môžete vybrať tie peniaze, výbery fungujú úplne bez problémov, takže viete si tu prísť na svoje. No a teraz poďme sa na to pozrieť, ako si tie BAP viem, teda ako k ním prísť. Takže prvý krok je, že budete klikať tieto BAP, hej? To vám chodí každý boží deň. Druhá možnosť je, že si budete kupovať reklamu a ja vám to teraz ukážem. Reklama stojí $1. Ja idem tu Buy Ads, ja už tu mám niekoľko tých reklam zakúpených, takže vy zadáte Create kampaň a tu dáte link, čo chcete, akú reklamu chcete si zadať. Tu si uploadujete obrázok, banner 125x125, tu 728x90. Pokiaľ nemáte banner, tak iba dáte opt-out a ono sa vám vlastne to zobrazí bez banneru. Hej, opt-out a bez banneru. Tu dáte nejaké 3 texty, ja neviem, easy business, alebo here earns money, alebo akýkoľvek. Hej, proste 3 krátučké texty sem zadáte. Vyberiete metódu, ktorou chcete platiť. Ja vám teraz ukážem na svojom, ale ja už mám reklamy zadané. A vyberiete, koľko chcete tých vlastne balíčkov si kúpiť. Jeden stojí $1. V tom $1 máte, to vidíte, máte 25 bannerových ako keby zobrazení tejto toho veľkého banneru, 100 menšieho, 50-30 sekundovej návštevy tej stránky, to, čo som vám teraz ukázala, že sa na to musí kliknúť a pozrieť 30 sekúnd, a 3100 bonusových bodov, ktoré sú pridané na váš účet. To znamená, pri každom dolárovom nákupe máte 3100 bodov. Keď si kúpite reklamu za $10, tak máte 31 000. Keď za 20,
No a viete počítať. Potom si ešte každopádne môžete vybrať, kto chce ako ešte navyše reklamu, tak si môže ešte vybrať z tohoto. Dáte purchase. No ale ja idem teraz urobiť ten nákup, ale ja si už vyberiem tú, ktorú mám zadanú, čiže ja si dám svoju reklamu, ktorú mám, už zadanú, bo vy ju potom môžete znova použiť. Ja som tu zadala už svoje banery, mám tu texty, vyberiem si metódu, ktorou budem platiť, to znamená, vidíme, že tu máme PayPal, Payza, Perfect Money, EgoPay, Solid, Bitcoiny a máme tu aj Paid Words Balanced, tam mám euro 13, tak ja idem platiť z balansu. Keďže mám dolar, hovorím o euro, dolar, tak si nechám jeden a dám purchase. A v podstate sa mi už navýšilo, kúpila sa mi reklama a keď pôjdem semka na Members Homepage, tak ja tu vidím, že už mám navýšené o 3100, hej, mala som o minus 3100 menej. Tunak vidíte, keď idete na Members Homepage, tak tu vidíte takúto tabulku a ja sa hneď pri nej zastavím. Je tu napísané, že zvyšujte si svoje zárobky a je tu napísané, že môžete zarobiť tým, že tú reklamu pozriete 30 sekúnd od 0,0005 až do $200 môžete, hej, za tých 30 sekúnd. Takže môže niekto dostať aj $200 reklamu. Teraz tu máte, vy musíte klikať na tieto BAPS, pretože tým sa vám ako keby ten účet udržuje v takej ako aktivite. Pokiaľ by ste neklikali, tak vám vlastne ako keby sa stane počase neaktívny, hej. Tu je napísané, máte bonusové body, aby ste dostali tie platiace reklamy, ako ich navýšim. Keď to klikneme, tak je tu práve tá možnosť písaná, to vám poviem, ako ich môžete. To znamená, môžete ich navyšovať tak, že si, ako som vám povedala, budete kupovať tú reklamu za dolár a dostávate 3100 BAP a zároveň ten dolár vám ako keby zarobil $1.55. Hej. Potom si môžete ešte taká vec, že čím máte väčšiu hodnotu, to som ešte raz opakujem, tých BAPS, čím máte viac naakumulované, tým dostávate lepšie platené reklamy, takže môžete rýchlejšie zarobiť. A môže byť aj dolár a viac, hej, tá hodnota tej reklamy, ale na to potrebujete mať okolo až 50 000 až 100 000 tých BAP a viac, hej. Ďalej môžete si kúpiť upgradeovať sa za 0,05, kde budete dostávať reklamy recyklované. To znamená, pokiaľ niekto nestihne v nejakom časovom horizonte, a to vám všetko ukážem ešte, na tú reklamu kliknú, tak ona ide do recyklácie, rozdelí sa medzi členov, ktorí sú upgradeovaní. To znamená, môžete si to zaplatiť za 0,05 a dostanete reklamy v hodnote $1, akože súhrne. Alebo môžete si zaplatiť ešte ďalší upgrade. Ja to vám za chvíľku ukážem. To je tento upgrade, hej, 0,05. Ja ho môžem teraz si vlastne kúpiť. A dám Pay. Počkajte, musím vybrať metódu. Mám tu mám toľko, takže vyberem Pay. Takže to mám. Výborne. Takže budem teraz dostávať reklamy, ktorý niekto proste nepozrel. Takisto som upgradeovaná za to je toto, za 2,95. Som upgradeovaná a chodia mi reklamy také tiež vyššie hodnoty, hej, a tiež z tých recyklácií, kto nestihne v tom časovom limite ich prezrieť. Takže to je za myslím 95 alebo 99. Ďalší upgrade je za 19,99. Kto sa upgradeuje touto sumou, tak samozrejme má to nejakú časovú, hej, nejaký čas to trvá, není to navždy, tak dostáva zase oveľa hodnotnejšie reklamy. Ide o to, aby človek pochopil, že ak sa chce dostať k väčším peniazom, tak tento program je pre tých, ktorí pochopia troška už finančnú takú gramotnosť, majú takú základnú, že vedia, že peniaze robia peniaze.
a že ak chcú niekde postúpiť vyššie, tak najskôr musia tam nejakú prácu vykonať. Lebo samozrejme, keď budete zdarma, nebudete nič kupovať, môžete si reklamy klikať, naklikáte prvý dolár, kúpite si, samozrejme neodporúčam vyberať, kúpite si reklamu, navýšite si 3100 tých bab. Je to o takej trpezlivosti. Viete, že klikačky sú nie o tom, že zbohatnete z večera do rána, ale ja toto ma, ako fakt ma to baví, neskutočne ma to baví, ale ja sa s tým hrám kvôli tomu, že ja sa upgradeujem ako len môžem, všetky možné upgrady, ktoré môžem, tak robím. Nakupujem, ako náhle mám tam dolár, hneď nakupujem bapy a za chvíľku vám ukážem ešte, akým spôsobom zarábam. To je ako také, fakt sa hrám, toto je pre mňa úplne zábavka. A potom môžete doporučovať priateľov, pretože za každý balík, ktorý on kúpi, máte 10% a za reklamy, ktoré on dostane a prekliká ich tie platené, tak vy z toho máte 5%. Takže keď budete mať registrovaných ľudí na stovky, tak môžete si prísť na zaujímavý zárobok. Ďalšia vec, čo je zaujímavá, je, že vy si tu môžete kúpiť filter za $10, ale to sa odporúča pre tých, čo majú aspoň 50 a 100 tisíc bab, hej, nie menej. Čo znamená, že vy si tu odfiltrujete, že nechcem dostávať reklamy za 0,05, ale chcem dostávať napríklad najviac reklamu 0,09 najlacnejšiu. No ale na toto potrebujete mať naozaj aspoň tých okolo 100 tisíc bab, hej. A tým pádom vám budú chodiť reklamy od 0,09 a vyššie, hej. Takže to je ďalší, ako si môžete navyšovať ten zárobok. No a ešte sa zase vrátim k tomu, či som všetko prešla, čo sa týka tohoto. Myslím, že áno. Áno. Takže viete už, že máte klikať, viete, ako navyšovať tie bapy, viete, čo je vašou úlohou, že musíte preklikať tú reklamu. Tuto si môžete potom skontrolovať tú vašu kampaň. Tu sú všetky kampane, vy si iba na ňu kliknete a vidíte, akom štádiu, hej, proste vidíte, koľko ľudí bolo a tak ďalej. To je na takú kontrolu. Buy ads sme si ukazovali, paid sme si ukazovali, cash out earnings je, keď chcete vybrať peniaze, hej, ale samozrejme, že si potom nastavte, dá sa vybrať na tieto, hej, PayPal, Payza. Ja odporúčam PayPal je najlepší, pretože odtiaľ vyberiete na účet alebo na kartu. Takže to je výber a odporúčiť priateľov, refer friends, tu máte váš link, takže tento link na propagáciu. Tu máte my account, kde vlastne máte rôzne, tuto si viete nastavovať alebo respektíve máte tu taký prehľad toho vášho účtu, hej. Viete tu kupovať aj shares, ale to snáď v ďalšom videu, pretože vy si z tých zárobkov viete kúpiť ako také akcie, ktoré sú, ja to iba kliknem, aby ste videli, že takéto ponuky sú, ale môžete ísť potom na My Traffic Value Sharehold Marketplace, pretože to je vlastne tá materská firma spoločnosti Paid versus My Traffic Value, hej, tam sú investície a iné veci. Toto je taká vážne seriózna firma. A je tu už dlho. Potom máte štatistiku, takže tu vidíte, koľko aktívnych ľudí, blabla, tieto veci. Fórum, ak niekto chce, môže na tom fóre, tam sa všeličo podozvedá. A ešte jednu vec som vám chcela, teraz ma to napadlo. Aby ste videli, tak poďme tu ako... Vidíte, že ja som tu v group 4.14. Je tu 14 skupín, hej, to vidíte tu. A prvá skupina je od 1600 bab do 12 000, potom od 12 000 tak ďalej. Čím ste vo vyššej skupine, tým dostávate väčšie reklamy, hodnotnejšie, hej, rýchlejšie ste na vyšších zárobkoch. Takže je cieľom dostať sa čo do najvyššej skupiny a to sa dostanete len tým, že navyšujete bab. To znamená, kupujete tie reklamy. Registrujete ľudí, tým zarábate, tým pádom môžete zase kupovať viac tých reklám, tým si navyšujete bapy a ešte vám idem ukázať, akým spôsobom ešte ja si ich navyšujem. To som našla takú zaujímavú stratégiu na internete a funguje to fantasticky. No a to poviem na konci. Poďme sem a to sú games. Proste sa hrám
troška. Vidíte, že tu mám 65 818 a ja sa hrám túto hru. Ako nedlho, hej. Ale hrám sa. Hrám to od 25 a striedam Tails. Neúspešná som. Mám na to stratégiu potom, hej. Takže dám Heads. Neúspešná. Tak idem ďalej. Dám Tails. Neúspešná. Pokračujem ďalej. Dám Heads. A vyhrala som 453 bab. Hej. Takže takýmto spôsobom, ideme ešte chvilinku, takýmto spôsobom, a teraz idem od začiatku, hej, zase keď som vyhrala, idem od začiatku 25. Vyhrala som, super. Zase ideme. Nevyhrala, budeme to takýmto spôsobom. Hac. Kto bude chcieť, tak nech mi napíše, budete mať mail pod videom a ja mu potom poviem tú stratégiu. Tu som vyhrala opäť. Wow! Takže vidíte, že krásne si to takto navyšujem. Idem play again. Ešte raz. 25. Vždycky začínam. Hej, keď vyhrám, tak idem od znova. A idem vždycky od 25. A opäť som vyhrala. Znova od 25. A idem zase. Nič. Tak ideme ďalej. 53. Striedam. Hej. Vyhrala. Super. Idem zase od 25. Aby ste videli ešte, akým spôsobom... nič. Ideme ďalej. Akým spôsobom si ešte navyšujem... To som začala včera a nahrala som si nejakých 3000 bab. Teraz som sa pomýlila. Aha. Takže teraz to není dobré. Nevadí, teraz som sa pomýlila. Idem ešte raz. Vidíte, som bola moc rýchla a dala som tam zlé číslo. Play again. Musíme dávať pozor na to. Play again. A vyhrala som, hej. Takže takýmto spôsobom proste si to navyšujem a hrám, hej, a tak je to tak, odporúča sa tak do 500, ja som aj do 1000, keď som vyhrala, a potom som zase dala pauzu, hej. Takže ja sa vrátim späť, ale aby ste videli, že takto si viem navyšiť tie babs, pretože čím ich mám viacej, tak tým mám samozrejme šancu na vyššie reklamy. Dobre, to je asi všetko. Ešte ideme na tie paid ads a ešte vám ešte jednu vec ukážem. Lebo vidíte, že tu mám takéto reklamy 0,001, také ma vôbec nezaujímajú. To je ďalšia stratégia, ktorú som sa naučila, a to je, že ja si usporiadam tie reklamy podľa hodnoty. To je order by value. A vidíte, že už tu mám také troška vyššie hodnoty. Takže ja si ich odklikám. Teraz ich ale nebudem klikať, ja vám to iba ukážem. Tuto jednu si ešte odklikám. Hej, to je za 10 centov. Teraz si dám druhý obrázok nejaký, tento, zopakujem. Je to, poviem vám pravdu, je to taká... normálne ma to baví. Neskutočne ma táto stránka baví. Beriem to ako fakt hru. Pritom zarábam peniaze. Není to len takéto suché odklikanie, ale fakt sa tu aj troška človek hrá. A zároveň naozaj zarába. A tie stratégie, ktoré som sa naučila, tak sa ich snažím využívať. Ja pôjdem ešte raz sem, hej, a znova order by value. Hej. Takže odklikám si všetky tieto vyššie reklamy. Ja pôjdem tak do 0,03, to je pre mňa taká, čo sa mi oddá.
Budem ju klikať. A teraz vám ukážem tie ostatné reklamy, čo sú. Order by time znamená, vidíte, že tu máte čas 6 hodín 31 sekúnd, minút 26 sekúnd, 25. Pokiaľ v tomto čase ja tú reklamu neodklikám a môže byť aj napríklad za $100 tu, tak ju stratím. A potom sa ona dostáva do recyklovania a jednoducho dostávajú tí, človek, ktorí sú upgradeovaní. Takže na to dávať pozor, hej, a každopádne si sem v priebehu dňa pozerať do toho účtu, ale kým dostanete takú vysoké hodnoty, tak to budete musieť ešte veľa popracovať, lebo tých bodov tu bude musieť byť oveľa viacej. Hej, takže ja urobím to, že ostatné reklamy, ktoré sú takejto nízkej hodnoty, ja ich budem recyklovať. Hej. Síce na tom, to som sa naučila, síce na tom akože strácam, pretože mne keď pridelia reklamu, tak mne sa odrátajú bonusové body. Hej, ako som vám povedala, každá hodnota nejaká reklamy má počet bonusových bodov. Ale zase tým, že ju dám, ako ja myslím, že to tak funguje, aspoň sa mi to zdá, že to tak funguje, ale ja som sa to naučila od jedného ako stratégiu. Budete dostávať potom, síce troška stratíte tých bodov, ale budete dostávať postupne hodnotnejšie a hodnotnejšie reklamy. Pretože ono to zabere dosť času a je to veľmi pomalinké, keď takéto 0,0005 klikám. Hej? Takže tieto ja budem recyklovať takýmto spôsobom. Teraz to recyklujem po jednom, áno, ale keby som mala tieto všetky odklikané a že už tu mám iba tieto nízke hodnoty, čo ste videli, tak dáte jednoducho recycle all, hej, a iba potvrdíte takto. Recycle all, ja to nedám, hej, ale dáte iba yes, recycle all, ono sa vás tu spýta, že či naozaj chcem dať všetky preč, že je taká hodnota, ale ja nechcem, takže dám cancel. Hej, takže aj toto už viete, tak ja si myslím, že už tie všetky informácie, ktoré potrebujete k tomuto máte. A ešte tu môžete si prečítať ohľadne tých bodov. Hej, dajte do prekladača, prečítajte, čo potrebujete. A ešte, počkajte, moment, tu dám paid ads ešte raz. A tu si pozeráte point logs, tak tu vidíte, ako šli tie, hej? No, tu som tak blbo zadala miesto 112, vidíte, som dala 1112, tak som prišla miesto o 112, tak som prišla o 1112, pretože akurát som netrafila bodov. Takže dávajte si na to tiež pozor, áno. Takže tu vidíte všetky pohyby tých vašich, čo robíte. Keď hráte, to všetko tu vy vidíte, áno. Takže to si viete skontrolovať. To je asi všetko. Takže ja vám prajem veľa úspechov, šťastia. Link na registráciu budete mať dole a ešte sa pozrieme, ako registrovať pod videom. A ešte tu vidíte, aby ste videli, že naozaj tento program to nie je len o pár centoch, ale že sa tu dá. Za posledných 48 hodín top earners, to znamená tí, ktorí najviac zarobili, za posledných 48 hodín, a pozrite koľko, hej, 2860, 2400, 2116, 519 a tak ďalej. To znamená, títo ľudia, je tu možnosť si naozaj zarobiť zaujímavé peniaze, a keby to bolo len za 48 hodín, ja neviem, $50, tak je to nádhera. Hej, pre veľa ľudí. Keď ešte postupne bude niečo, čo bude zaujímavé, tak samozrejme to dám do videa, ale poďme teraz. Jasné, že si môžete prejsť všetky tieto informácie, how it works, všetko, hej. Ale to dôležité, čo potrebujete vedieť, to som vám povedala. A teraz poďme create account, hej, a zaregistrujete sa. To znamená, vaše username, mail, heslo, potvrdíte heslo, sex je vaše pohlavie, čiže mail je muž, female žena, dátum narodenia je tunák, hej, takže dáte si deň, mesiac, rok vyberiete. Musíte tu dať správny dátum narodenia. Je to tá hlavná otázka, keby sa vám stalo, že niečo stratíte, nejaké heslo alebo čo. Takže tu je správny dátum narodenia, musíte dať, potvrdiť a dáte open account. A potom už to, čo som vám povedala, že v tom si naklikáte tie BAP.
Ďalší deň, tam už budete mať, myslím, aj platené reklamy, Babs, no a už viete, ako navyšovať zakúpením reklám, každá stojí $1, v tom máte 3100 Babs, takže keď si kúpite za $100, tak si vyrátajte, koľko dostanete Babs, 31 3100 krát 100. A no a plus ešte tú hru som vám ukázala, ako to môžete navyšovať. A kto bude chcieť tú stratégiu, tak na tú hru, tak mi napíšte a ja vám ju nejakým spôsobom pošlem. Dobre? Takže veľa úspechov, veľa šťastia, veľa radostí a zase sa stretneme v krátkom čase pri niečom moc zaujímavom. Majte sa krásne.